Dovolte, aby som vám predstavila Toma Ľahkého, slovenského tvorcu, choreografa, pedagóga, ktorý sa predstaví na Bratislave v pohybe. Slovenská verejnosť ho už mala možnosť vidieť v roku 2019, kedy sa nám predstavil s jeho predstavením Ludum. A teraz prichádzaš do Bratislavy s predstavením, ktoré je venované mladej generácii. Je to preto, že máš dve deti, alebo čo ťa viedlo k vytvoreniu predstavenia pre mladých ľudí? Určite, určite z veľkej časti to, samozrejme, to ovplyvnili moje deti. Akože určite želal som si a prijal som si vyslovene to, aby aj im sa doručila taká kvalitná práca. A nie len kvalitná práca, čo sa týka dobrého diela, ale aj kvalitné tancovanie, ktoré ja mám samozrejme veľmi rád. No. Takže samozrejme, že toto bolo z veľkej časti, s tým som bol z veľkej časti ovplyvnený. Ale zároveň som chcel to predstavenie robiť nielen pre deti, ale vlastne pre všetkých divákov. Áno, lebo ono má takú veľmi dôležitú tému dneška, a to je teda nejaká to, akým spôsobom sa správame k svojmu prostrediu. Viem, že ekologická kríza nás všetkých tlačí, takže tá téma je veľmi aktuálna. A myslím, že ste zamerali, alebo teda idea toho diela je práve v tom, že každý musí vychádzať od seba a je veľmi dôležité, aké je naše správanie, naša každodenná aktivita, to, aké máme zvyky a ako tieto zvyky vplývajú na to, akú stopu po sebe zanechávame. Takže prečo táto téma, alebo v čom bola pre teba táto téma dôležitá, inšpiratívna a ako si rozmýšľal o tom, ako ju pretaviť vlastne do toho tanečného predstavenia, lebo to asi nebolo ľahké. Uh-huh. Tak v prvom rade je to téma, ktorou hlavne moja manželka je s ňou vyslovene posadnutá. Čiže vlastne vyslovene, skutočne, čiže samozrejme, ako manžel musím nasledovať. musím, akorát sa na mňa pozerá. Ja ako manžel musím vyslovene nasledovať no proste ako rodinný spôsob alebo spôsob, akým vlastne žijeme a on nám napísal vlastne text. Prvý text, ktorý bol vlastne tento príbeh, ktorý je v tomto predstavení, ktorý bol svojím spôsobom trošku upravený a samozrejme prispôsobený voči charakterom, ktoré sme mali. Hej, charakterom, ktoré vlastne boli vybrané a vlastne na základe toho sa usmerňoval vlastne poeticky ten príbeh, sa dá povedať. Ale toto je prvýkrát, že som vlastne ja v živote pracoval s textom, čiže akože myslím, no a svojím spôsobom musím povedať pravdu, že akože bol som dosť skeptický a dosť som sa toho aj bal, lebo presne som si povedal, jak urobiť vlastne predstavenie také, ktoré je, aby to nebolo príliš literálne, aby to nebolo príliš počiarknuté, aby to nebolo proste trapné, aby to nebolo také proste ako bábkové divadlo, ale som bol prekvapený, že sa to vlastne dialo samo. Ale sa to vlastne dialo samo, lebo musím povedať, že 70 alebo 80% veľkej dramaturgickej časti v tom hrala vlastne hudba, ktorá vlastne vytvorila, lebo text samozrejme dáva nejakú informáciu a vlastne ako kniha, keď ju vlastne čítame a my si to pamätáme z našej generácie, keď sme počúvali staré príbehy jedného rozprávača. Hej, vlastne ja som na tých rozprávkach vlastne svojím spôsobom vyrastal. No ale tá hudba, ktorá je vlastne v pozadí, ona dodáva tej informácii, v ktorej sme, emóciu, vytvára emóciu. Čiže vlastne tá hudba vlastne svojím spôsobom sa dá povedať určila strašne veľké percento toho, ako budem tvoriť. No a niekedy sa tvorilo vlastne tak, že išli sme vlastne s tým textom a niekedy sa vlastne tvorilo tak, že sa robilo relatívne mimo toho textu a potom sme sa pozreli, čo to dá vlastne, ak na ten text, ten text ide on the top na to. No a vravím, svojím spôsobom nemal som pocit, že nikdy neboli vlastne momenty, že by sme sa s tým museli nejako pasovať. Akože skutočne to fungovalo iným spôsobom, ako som zvyknutý to pracovať. Bola to skôr taký homework to do, taká domáca úloha trošku. Ale vravím, akože sme veľmi spokojní. Veľmi sme spokojní s tým, čo to urobilo a hlavne, a presne aj ten message, ktorý je, a vidí to tiež aj veľa škôl, veľa mladé generácie a tam je to, myslím, že je veľmi dôležité. A pre mňa bolo alebo je veľmi dôležité a zaujímavé presne to, čo si povedal, že je to ako keď sme boli mali a čítali nám rozprávku, pretože tam ide kontinuálne teda nejakým spôsobom ten text, ktorý
ale zároveň podnecuje fantáziu detí alebo fantáziu tých, ktorí sa na to dívajú, pretože ten pohyb a to, čo sa tam deje na tej scéne, nie je žiadnym spôsobom naratívne. To znamená to prepojenie toho, že ty si môžeš vlastne vytvoriť ako keby ten svoj svet alebo to svoje čítanie toho a myslím si, že to je veľmi dôležité aj pre tú mladú generáciu, aby sme trošku stimulovali ich fantáziu, aby sme stimulovali ich také prepojenie toho alebo to porozumenie toho, čo všetko ten tanec môže vyjadriť a presne, že môže doniesť emóciu nielen cez to slovo, ale aj cez ten obraz, ktorý je s tým slovom prepojený. Takže ten príbeh tých štyroch, to sú naozaj veľmi zaujímavé charaktery. Sú to tvoji členovia skupiny, alebo si ich špeciálne vyberal pre tento projekt? Vieš čo, mali sme to v tom čase, keď sa robilo Lezot, lebo teraz robíme, paralelne robíme inú produkciu, v tom čase sme robili vtedy audition. Čiže robil sa cez konkurs a každý z tých charakterov bol vybratý nezávisle od toho, aby sme poznali text. Aha. Ešte ten príbeh nebol dorobený. Akože už mal nejaký sketch, ale ešte to nebolo dorobené. No a tým pádom, ak sa vlastne vybrali tí ľudia, tak sa trošku usmernil spôsob toho príbehu a vlastne sa vykresalo, aké sú tie charaktery. Jasnejšie na základe toho vlastne, kto bol vybratý. Ale k tomu to som chcel povedať vlastne, čo si povedal ty. Vieš, vlastne my máme 2 deti. No a my rozprávame príbehy deťom, sa snažíme to robiť regulérne. Aspoň už teraz má taký pocit, už to začína končiť. Ale je tomu vlastne 11 rokov. Na manželka vždy číta príbeh a ja ho vymýšľam. To sa vlastne bavíme každá druhá noc. A niekedy tie rozprávky, tie príbehy vymyslené sú skutočne 40-50 minút. Čiže vždy, keď vlastne začína, si vravím, vždy sa začína rozprávka. Kde bolo, tam bolo. Vždy to tak začínam. Kedy si dávno, pradávno, to sú vždy tie prvé vety. A vždy si vraj preboha živého, čo ja teraz tým, čo tým deťom narozprávam? Kde sa teraz pobereme s tým príbehom? A samozrejme, že vždy sa vlastne snažíme, ja sa vždy snažím, aby tam bola aj niečo, určite niečo morálne, samozrejme niečo pedagogické, zároveň, aby to bol fun, proste, aby to bolo im prístupné. A to ti poviem, to niekedy aj ja sám sa do toho tak namocem, že ešte to aj hráme, ešte to je pohyblivé, deti sú tie charaktery zároveň, vieš, zároveň môj syn vraví, no a zrazu ten chlapec, pozor, bol to blondiak s modrými očami. A syn, otvorené ústa, pozera sa na dýcha, prežíva to. Vieš, čiže... A rozprávaš ich v slovenčine? Samozrejme, Mirka, to ti musím povedať, nikdy v živote som akože slovíčko francúzske tie deti o tom nepočuli. Priamo na... A hovoria krásne po slovensky, musím to povedať veľmi píšne, no mravím, akože teraz boli na tom Slovensku, sa hrali s inými deťmi, no tak to je jasné, tie deti nevedia, že to sú není Slováci. Niekedy sa stane, že taká gramatická chybička, ale to zvravím, my sme pyšní Slováci pozrieť túto Belgicku. To predstavenie získalo veľmi veľa ocenení a myslím si, že je tak trošku aj teda aj tým, že to má takú tú nejakú vzdelávaciu časť. Ja sa chcem len opýtať, že aká odozva je od tých škôl, aká spätná väzba vám na túto súčasť toho predstavenia chodí? Čo je také, či si možno pamätáš, čo vás veľmi prekvapilo, alebo bolo pre vás potešujúce v rámci tohto? Vieš čo, musím povedať pravdu, ja s nimi necestujem. Vlastne ja na tých predstaveniach nie som, lebo už som vlastne vždy som namočený do iných produkcií, ale ako tie ohlasy sú strašne pozitívne. Strašne pozitívne, hlavne samozrejme, musím povedať, že samozrejme, že z 90% vlastne tých odoziev sa presne odrážajú na ten príbeh. Čiže presne ide to k tomu textu a vlastne k tomu, ako je to vlastne prístupné k tej generácii. Lebo presne vieš, akože je vlastne to predstavenie vytvorené medzi štvormi, no proste v otvorenom holom priestore. Čiže vlastne tak ako väčšina predstavení súčasného tanci, a keď sa to vlastne začína, no tak ten človek si skutočne nevie predstaviť nič. Hej. Potom jediné, čo vlastne vytvárame my, no tak vlastne vytvára tým, že vlastne tam ten text je, tak ten text vytvorí vlastne imaginárny svet, ktorý, to je to, čo milujeme vlastne na tých knižkách. Že vlastne tie veci sú tak detailne popísané. No a odozva, ktorá je veľmi často, je vlastne ľudia chcú, aby sme z toho urobili knižku a vlastne ideme to robiť, ideme vlastne z toho uviesť prvú takú knihu, ktorá je vlastne prvá kompany kniha, ktorá je vlastne vydaná, napísaná manželkou. Úžasné. Ja by som teraz, keďže
si ten úspešný príbeh Slováka pôsobiaceho v zahraničí. A my máme tento rok festival zameraný na Belgicko, na belgickú scénu. Mňa by celkom zaujímalo, že ako ty vnímaš belgickú scénu súčasného tanca a v čom je, alebo v čom bola pre teba inšpiratívna, čo je také špecifické svojho pohľadu na belgickej scéne tanca. A povedať to tak, keby som to mal zhrnúť a povedať to vlastne tak veľmi jednoducho, deje sa tu toho strašne veľa. To je to, čo je vlastne na tom, myslím si, že strašne exciting a presne pre mňa ako mladého umelca, ktorý prišiel do Belgicka v tom čase, ako skutočne mal som pocit, že je tu priestor, je tu proste priestor na vytváranie na vytváranie svojho umenia a cítil som to, že presne môže to zapadnúť do toho širokého spektrumu, ktorý už vlastne existuje. A to je na tom, myslím, že mám taký pocit, že to široké spektrum vyslovene potrebujeme ho na to, aby sme sa mohli my tiež niekde zaradiť. A ono tu je. Že vlastne je to diversné, je to tak... Áno, rozličné. Je to tak rozličné a to je skutočne to fascinujúce. Čiže to je jedno, či vlastne ten umelec je a vlastne je nás tu strašne veľa. Je nás tu strašne veľa a vo veľmi rôznych rozmeroch. Čiže vlastne sú tu produkcie, alebo kompanie, ktoré sú veľmi mladučké, veľmi nové, si tí ľudia začínajú a majú na to proste prostriedky, sponzoring, priestory na to, aby niečo vytvorili, čo je neuveriteľné. Čiže tie podmienky pre rozvoj toho tanca sú tam výborné, sú tam z tvojho pohľadu dostačujúce. Musím povedať, že neporovnajúce, ja to skutočne poviem akože z toho, že vlastne chodím zľava doprava, akože skutočne pracujem v Európe, myslím si, že skutočne všade. A musím povedať, že v Belgicku je to najlepšie. No tak také podmienky umelci nemajú nikde. To je ani Francúzsko, ani Nemecko, akože ani no proste nikde. To Belgicko je neuveriteľné. Skutočne to neuveriteľné. Hej. A je niečo, čo by si možno ty ako úspešný človek zo Slovenska povedal alebo chcel odkázať slovenským mladým umelcom v rámci poučenia sa z tvojho príbehu? Je niečo, čo by si im povedal? Tak neviem, akože veľa ľudí sa ma pýta, Anton, skadiaľ tá inšpirácia prichádza, z ktorých umelcov skadiaľ? Tak akože v živote to stade neprichádzalo, akože vždy to prichádzalo vlastne z toho okolia, kde žijeme, ako žijeme, akí sú priatelia, aké sú, čiže myslím, že tí slovenskí umelci, tej inšpirácie tam môže byť toľko, akože no vravím, akože samozrejme, že prajem každému len to najlepšie, nech sa každému darí, nech každý pracuje na sebe veľmi ťažko a veľmi tvrdo, lebo toto je, akože bez toho sa to proste absolútne nedá, no a treba veriť v tom, o čom snívame a pokračovať v tom ďalej. A je to jedno, kde sa to udeje, či je to na Slovensku, či je to v Belgicku, či je to... O tomto sa často presne rozprávam s mladými umelcami, ľudia sa ma pýtajú, Anton, kde si myslíš, kde by sme sa mali vysťahovať, kde by sme mali ísť? No mali by ste ísť tam, kde to máte radi, to už je jedno, kde to je. Akože skutočne, či to je Slovensko, či to je Belgicko, či to je Francúzsko, či to je veľké mesto, či to je ten Capitol, či to je Brusel alebo menšie mesto. Lebo konec koncov veľa ľudí má pocit, skutočne ľudia si hovoria, musím sa dostať do tejto kompanie, nech sa deje, čo sa deje. No, akože keď si človek vlastne pozrie to percento možností, či sa tam skutočne dostane, no tak to percento je minimálne. Čiže treba si otvoriť tie horizonty, myslím si, že skutočne na všetky strany vyskúšať všetko, čo sa dá a potom samozrejme, ak má človek možnosti výberu a vybrať si z 5-6 vecí, no tak potom si človek vybere to, čo má najradšej. Super. Takže všetkých veľmi srdečne pozývame na predstavenie tých druhých. Ja som veľmi rada, že sa podarilo ten text preložiť a že bude tým pádom nielen v Bratislave možnosť vidieť toto predstavenie, ale bude 5 predstavení v Bratislave, v Trnave, v Banskej Bystrici a v Košiciach. Takže kdekoľvek máte možnosť prísť a vidieť toto predstavenie, veľmi srdečne vás pozývame a dúfame, že vás prinavráti do detských čias, do obdobia, kedy fantázia zohrávala dôležitú úlohu a kedy veľmi radi si myslím, že všetci sa veľmi radi vrátime do tých čias, kedy sme boli deti.
Takže Tonko, ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor a teším sa, že uvidíme tvoje dielo v Bratislave a teda v iných mestách na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne, teším sa aj ja. Som skutočne nadšený, že predstavenie prejde Slovenskom. Skutočne nadšený. A pozor, s veľmi krásnym hlasom. Veľmi jemne. Áno, prezradíme. Lucia Hurajová. To bude tá, ktorá ten príbeh porozpráva. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne.